What is funny? How are you? I'm fine, thank you. How are you? Give me sweet. I don't have. Nalula music. You give me. Keby ste videli hladné africké dieťa v otrhaných šatách od súrodenca, ktoré nemôže ísť do nemocnice, keď je choré a nechodí ani do školy, ako by ste mu pomohli? Zaplatili školné? Kúpili lieky? Chudobné deti v Kenii od vás takmer zásadne pýtajú peniaze alebo sladkosť. Vieme im pomôcť lepšie. Pozrite sa na Rayli. Žije v tejto prenajatej búde sama s 5 deťmi. V škole sú iba 3 z nich. Sometimes it is very difficult to get uniform, to get school fees because I'm jobless. Na raňajky čaj, na večeru kaša. To je všetko, čo si môžu dovoliť. Rayli nemá žiadne sebavedomie. Muž ju celý život mlátil, teraz žije bez neho. Podobné problémy trápia asi 100 000 žien v slame Langas. I want to change the life of my children with me, myself here, in future. Dneska tu stojím na tejto pôde a viem, že za mnou o pár mesiacov bude stať budova Centrum vzdelávania pre slobodné matky. Ľudia ešte ani nevidia budovu, ale už sa v nej vidia, už sedia v triedách, už sa učia šiť, už sa učia narábať na počítačoch, pretože vedia, že za asi rok a pol budú môcť robiť niečo, čo sa im pred rokom ani len nesnívalo. Dnes je to pravdou. Budova tu stojí. Je to vzdelávacie centrum pre slobodné matky. Tie slobodné matky tam dokonca sú. Tie slobodné matky sa vzdelávajú a už vlastne iba krôčik ich delí od splnenia si svojho cieľa. A to je vyučiť sa krajčírkou alebo kaderníčkou. Štúdium kaderníctva a krajčírstva trvá 9 mesiacov. Počítačový kurz má 6 týždňov. Všetky, ktoré skončia školu, dostanú certifikát a štartovací balíček. Vďaka potrebám na šitie alebo kaderníctvo môžu začať okamžite pracovať. Rayli nevymeškala v škole ani deň. Cesta jej trvá 2 hodiny, ale vie, prečo to robí. Pre nich je to skôr nejaký prostriedok na zlepšenie sociálnych podmienok pre seba a svoje rodiny, nie ako nejaká povinnosť. Vidia vo vzdelaní nádej na lepšiu budúcnosť. After supper they do their homework inside here. They assist each other. Sometimes even me, I have some assignment because sometimes I have an exam also. We read together. It's very challenging because you are a parent. At the same time you are a student. Yeah. To dieťa potrebuje mať nejaký vzor v rodine, niekoho, kto mu ukáže, že ten život sa dá zmeniť a vie byť aj lepším. A to je jednoznačne rodič, hej, a v tomto prípade teda tá matka. I can change it. Yeah. Because already I have skills, so I can do something. Napriek tomu, že určite majú neporovnateľne ťažší život, ako máme my všetci na Slovensku, a že sú si vedomé všetkých prekážok, ktoré majú alebo ktoré ich stretnú v budúcnosti, tak tú šancu, ktorú dostali zúčastniť sa tohto kurzu a niečo sa tu naučiť, nadobudnúť nejaké zručnosti, tak ich jednak vedia oceniť a prekvapivo pre mňa majú aj plán do budúcnosti, ako tie zručnosti chcú zúžitkovať. 8 mesiacov po skončení školy sme opäť navštívili Rayli. Toto je jej salón. After I finished the school, we were given some gift like blow dry, chemical, shampoo. So they helped me to start the business. I started with that one, so I get some amount. I buy some other materials and I get some amount to rent this house. Rayli pracuje 7 dní v týždni, niekedy zarobí aj 8 eur za deň.
Teší sa z malého poľa, ktoré si mohla dovoliť prenajať. Pestuje na ňom kukuricu a tak nemusí kupovať múku. Zriadila si dokonca účet v banke a dokáže ušetriť. O najväčších zmenách v živote ale rozpráva jej Johnny. Family is not hungry anymore. I always go to school every day. I'm not just home because mom has paid the school fees. I'm happy because I'm able to support myself and my children. Okrem Rayly dostalo v projekte vzdelanie ďalších 215 žien. Niektorým sa darí viac, iným menej, ale všetky pracujú. Mimi wakati ule sikuwa nimeenda shule na kupata mafunzo ya hii machine. Mimi nilikuwa nikihangaika sana juu nilikuwa nikienda vibarua. Wakati mwingine ninatoka ninaenda kama ya Mombi hivi na majembe kuenda kutafuta kibarua ya Mombi. Tunasema ni asanti kwa vile mlituletea mradi, mkatufungua akili, tulikuwa chini sana. Mliweza kutufundisha na tukaweza kujiinua, mkatuinua na sasa tunaweza kulea watoto wetu. Prednedávnom sme sa dozvedeli ďalšiu skvelú správu. Slovagate bude tento projekt podporovať ďalšie 2 roky. Pribudnú nové kurzy, nové príbehy, nové zmenené životy. Začne sa opäť ten krásny kolotoč vzdelávania sa, kedy prídu ženy s obrovskou nádejou, že sa niečo naučia a naozaj sa naučia. A o 9 mesiacov opäť odídu s tým, že budú môcť zaplatiť školné svojim deťom, nájmy svojich prenajatých domčekov, alebo aj nebodaj vlastných, ach, nejaké maličké domčúriky majú a budú môcť začať úplne nový život. Veľmi sa k tomu teším a som rada, že ten sen, ktorý tu bol pred nejakým časom, sa stal skutočnosťou a my sme v ňom úspešní, ženy sú v ňom úspešné a dúfam, že aj naďalej budeme. Mambo ya kunifanya kunafu haifai.